Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole otázky. O kým? Kto je to? Ne, neden, ve nasıl? Ne, to je čo? Neden je prečo? A násilie ako? Myslím, že tam boli len tieto tri. Ne, neden, ve nasıl? Áno. Ben kimi? Kto som ja? Başkan nerede? Kde je prezident? Na slovičko kde mám pripravené video. Nerede Sinan, nerede Sinan? Onlar neredeler? Kde sú oni? Neredesin? Kde si ty? Koncovka syn pre druhú osobu jednotného čísla. Kto som ja? Ja je Ben. Kto a kto som kým im? Koncovka im pre prvú osobu jednotného čísla. Kto je prezident? Baškan. Kým? Kde si? Nerede syn. Ako sa má ona? O a násil. Ona ako je? Či čaj to je? Čaj je čaj. Či je kimin? Kde dať to it? Že by sme dali o, to by bolo akože to. O, čaj. Či by to nebol tento čaj? O, čaj. Kimin. Kimin tam bude. Len s tým začiatkom nie som si istý. O čaj Kimin. Či ešte privlastňovanie by tam malo byť čaj. Toto. No, uvidíme. Kimin čaj o. Slovička by boli aj v poriadku, len zlé poradie. Kimin čaj o, presne naopak, je nečaj, bol na správnom mieste. Takže Kimin čaj o. A sme na konci.